Ty nevieš povedať, Smejúci sa smajlík. Kámo, dýchaj. Takže tak, ľudia vedia byť hnusní. Áno, nie som prvýkrát na internete, viem ako to chodí na internete, ale občas to zabolí. Aj keby mi to napísalo 10-ročné dieťa, aj tak to zabolí. Lebo deti sú najviac úprimné a to je to na tom najhoršie. Ale nemôžem zabudnúť aj na tie dobré komenty. Je tam veľa z vás, ktorí tiež račkujú a píšete, že je to cute, keď človek račkuje. Na internete tiež kopu ľudí, ktorí majú nejakú rečovú vadu alebo majú inakší hlas ako ostatní. Napríklad keď má muž tenší hlas ako Kubo Lužina, alebo je tu Bača, ktorý tiež račkuje. Je to nejaká motivácia neprestať natáčať videá kvôli takýmto ľuďom. Pripomínajú mi, že sa aj s tenším hlasom alebo zajačkovaním dá niečo dosiahnuť. To je odkaz pre vás všetkých, hlavne pre tých menších, čo možno zažívajú šikanu na škole kvôli račkovaniu. Že nie ste v tom sami. Občas sa to račkovanie dá naučiť, niekedy nie. Ja som ten prípad, ktorý sa to nenaučil a existuje. Má kamarátov, má svoju milovanú polovičku, takže sa to dá. Nestrácajte nádej.